Obnovili sme slovenský zbrojársky priemysel. Prospelo by Slovensku, keby sme si začali vyrábať vlastné tanky a lietadlá na svoju obranu? Je v zbrojárskom priemysle naša budúcnosť? O čo viac sa vyrába tankov a nábojov, o to menej sa vyrába aut a televízorov. V ekonomike sú všetky zdroje vzácne. Práca, pôda, stroje, inžinieri. Keď sú tieto zdroje venované na výrobu jednej veci, nemôžu byť venované na výrobu druhej veci. Zbrojársky priemysel a výroba pre armádu tak niečo stojí a tým niečím je zvyčajne pohodlný život obyčajných ľudí. Avšak, aj keby sme sa rozhodli uskromniť, tak vybudovanie vlastnej obrany pre tak malý štát ako je Slovensko je problematické. Tak ako by bolo krátkozraké, keby si každá domácnosť vybudovala svoj vlastný vodovod či vlastné elektrické pripojenie na elektráreň, tak by bolo krátkozraké, keby Slovensko obnovilo svoj zbrojársky priemysel s cieľom vybudovať vlastnú obranu. To nehovoriac o tom, že niektoré veci sa v rámci hraníc malého štátu ani nedajú robiť, ako napríklad trénovanie protileteckej a protiraketovej obrany. To vyžaduje oveľa väčšie územia, než aké má Slovensko. Navyše, dnes už zbrojársky priemysel nie je o spracovaní tón ocele a pušného prachu, ale o najnovších IT technológiách, IT odborníkoch a najmodernejších materiáloch. Nie je problém postaviť tank, je problém postaviť taký tank, ktorý by mohol držať krok s najmodernejšou technikou ostatných veľmocí. Slovensko už raz v minulosti vsadilo svoje karty na budovanie vojenského priemyslu. Po rozpadnutí sovietského bloku nemal kto kupovať na Slovensku vyrobenú techniku a zaplatili sme za to veľkým prepúšťaním a vysokou nezamestnanosťou. Na Slovensku tá v skutočnosti nemáme čo obnovovať. Už pred 25 rokmi bol slovenský priemysel zaostalý. Museli by sme začať úplne od začiatku a je možné očakávať, že by to tentokrát dopadlo rovnako ako po revolúcii. Najmä, ak by výroba v tomto sektore bola výsledkom politického rozhodnutia. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.